Peter Pellegrini je pre percentá pripravený svoj názor skrútiť toľkokrát, koľko bude treba. Petra Pellegriniho som urobil ja celého, pretože stal sa ministrom preto, lebo som rozhodol ja. Stal sa predsedom parlamentu preto, lebo som rozhodol ja. Stal sa podpredsedom vlády preto, lebo som rozhodol ja. Stal sa predsedom vlády preto, lebo rozhodol som ja. Obrovskou chybou politiky v minulosti bolo, že sa robila len údržbová politika od volieb do volieb, aby tá krajina nejak išla. My sme prestali rozmýšľať vo veľkom. Peter Pellegrini je pre percentá pripravený svoj názor skrútiť toľkokrát, koľko bude treba. Ja osobne ako osoba si neviem predstaviť sedieť vo vláde, kde by súčasťou vlády bol Robert Fico ako osoba a že by my dvaja sme takto sedeli za stolom a spolu každú stredu riadili vládu. To ja osobne si predstaviť neviem. Peter Pellegrini je pre percentá pripravený svoj názor skrútiť toľkokrát, koľko bude treba. Treba ešte robiť. Nie sa ísť odpratať niekde na reprezentatívnu funkciu. A mne zatiaľ moje vnútro a moje srdce a moje presvedčenie nedovoluje ani len uvažovať o prezidentskej kandidatúre. Teraz vám hovorím naozaj môj úprimný ľudský vnútorný postoj, ktorý nie je žiadnym floskulovaním, žiadnou fintou, ako odpovedať na to. Ja to takto úprimne cítim. A preto, vážené Slovenky a Slováci, týmto vám oficiálne oznamujem, že som sa rozhodol kandidovať na post prezidenta Slovenskej republiky. Peter Pellegrini je pre percentá pripravený svoj názor skrútiť toľkokrát, koľko bude treba. Ja vítam to, že ste prehodili výhybku a nechcete sprevádzať. Nechcem akurát, že takýmto postupným našim rozvážnym spôsobom sa vykostíme ešte o ďalších 5%. Povieme? No ale to sú dezoláti, tak čo už s nimi urobíte? Buď pôjdete s nimi a nebudete mať žiaden koaličný potenciál, alebo pôjdete... Nechcem ísť do toho extrému. Som smutný, že v politickej kuchyni Smeru vyrástli takíto falošní ľudia s najvyššími ambíciami. Ale že bude Peter Pellegrini nazývať ľavicového voliča dezolátom alebo extrémistom, toto by som veľmi ťažko pripustil. Rád by som sa teraz veľmi osobne prihovoril priamo k Petrovi Pellegrinimu. Peter, títo ľudia, ktorých nazývaš dezolátmi alebo extrémistami, urobili pre teba všetko, čo mohli urobiť. A vďaka ním si dosiahol v Smere takú kariéru, o akej sa ti ani len nesníva. Peter Pellegrini je pre percentá pripravený svoj názor skrútiť toľkokrát, koľko bude treba. Ja odporúčam, aby každý sa správal tak, ako keby bol chorý. Musia byť zavretí, keď nie, bude voči nim vyvodená až veľká pokuta, ktorá je v desiatkách tisíc eur, tak nech si to dobre rozmyslia. A poďalšie, ak by nepomohlo a táto situácia ukazovalo sa, že sa nám po večeroch namiesto v baroch zdržujú ľudia v reštauráciách, kde veselo popíjajú, setkajú, zabávajú sa, tak obmedzíme aj otváracie hodiny v našich slovenských reštauráciách. Peter Pellegrini je pre percentá pripravený svoj názor skrútiť toľkokrát, koľko bude treba. Je pre vás Ivan Korčok rovnaké zlo ako Peter Pellegrini? Rovnaké. Pozrite. Jeden je za vojnu na Ukrajine, oni sú kandidáti vojny, ja som kandidát mieru. Obidvaja sú za podporovanie migrácie, ja som proti. Obidvaja sú za šírenie LGBTI ideológie, dokonca aj pedofilie. Obidvaja sú za očkovanie. Obidvaja sú za pomoc vojenskú. Čiže pre vás oni praždia ja som proti Istanbulskému dohovoru za ochranu rodiny, oni sú za zachovanie. Čiže toto sú dvojičky. Toto sú siamské dvojčata, tak ako niekedy Čaputová a Šefčovič. Ďakujem, naozaj veľmi pekne ďakujem.